No, tak toto je ďalší, asi posledný pokus. A tento ide. Zdá sa, že tu fungujeme. Čiže vás skúsim zvolať všetkých cez YouTube a snáď si pomôžeme práve takto. OK. Priatelia, takže nakoniec sa to podarilo, vidíte, že to beží a preto vás pozývam priamo na YouTube mužom.sk a tam nájdete live vysielanie, takže smelo do toho a začneme, ja vás chvíľu počkám. Takže. Zvuk ide, yes, počujete, výborne, už ste tu, super. Práve som to postol na Instagram, takže ja si to tu ešte snáď nejak vypnem, lebo mi to ide do uši ešte pomedzi to. Čiže ja sa počujem dvakrát. OK, teraz ma počujete, áno? Všetko ide ako má? Všetci hovoríte, že zvuk funguje. Tak si chvíľku ešte počkáme, kým nabehne pár ľudí, ktorí sa o tom dozvedeli a hodím link ešte na Facebook. Odpuste teda toto malé zaváhanie, ale YouTube nejakým spôsobom si povedal, že nebude spolupracovať s už spusteným Zoomom. Takže ja si to tu upravím, aby sa sem dostal každý, kto sa sem chce dostať. A môžeme ísť na to. Tak. Výborne, tak vítajte, priatelia. Verím, že toto sa nám podarí aj nejakým spôsobom uložiť. A pýtali ste sa ma niektorí na to, či to budeme ukladať. A ja som povedal, že ak to vyjde, tak to uložíme. A viete, že ja zvyčajne, keď niekde streamujem, tak to nechávam na vás, či to vyšlo alebo nevyšlo, čiže sa budeme o tom rozprávať na konci. Som veľmi rád, že ste na streame. Trošku je to omeškanie. A ja by som ale chcel, aby ste, ak budete mať počas tejto prednášky mojej nejakú otázku, aby ste ju potom hodili kľudne do chatu a ja sa k nej vrátim. A dnes som tento večer nazval tak veľmi odvážne, to znamená, že povedal som, že teda filozofia mužnosti. A vy ste teda prví, ktorí sa k tomu dostanú, pretože jedna vec je to, čo som vlastne ukázal v knihe, alebo teda je to časť myšlienok, ktoré som ukázal v knihe, odovzdávanie ohňa, a čo ti otec nepovedal. Ale sú ešte ďalšie veci, možno troška odvážnejšie, ktoré si ja nejakým spôsobom nesiem v hlave a dnes vám ich predstavím. Nehovorím, že sú neomylné, nehovorím, že sú preverené, ale dnes to bude out of the box a bude to o filozofii a bude to o tom, čo sa mne v hlave tvorí. A keď som to už tak smel nazval, tak to budem volať, že filozofia mužnosti. Mám jemne dojem, že nám to na Slovensku chýba a to, čo sme doteraz za 7 rokov s mužom SK spáchali, je vlastne taký začiatok. Okay? Čiže to, o čom ja chcem dnes hovoriť, a neviem, teda verím pevne, že to nebude len pre mužov, ale že v konečnom dôsledku sa natchnú aj ženy. Dnes budeme hovoriť veľa o feminite a budeme hovoriť o maskulinite a naruším tu na niektoré koncepty, ktoré sa na Slovensku alebo možno aj celosvetovo nejakým spôsobom dejú. A nehovorím, že s tým musíte súhlasiť a nehovorím, že s tým ja musím súhlasiť, ale dnes sú moje myšlienky práve takéto a budete vedieť veľmi presne, prečo som k tým došiel. Poďme sa teda baviť o mužnosti. Poďme sa baviť o tom, kto muž je a kto muž nie je, alebo ako by sme to definovali. Vy niektorí tušíte, niektorí ste už počuli, že ja som kedysi študoval filozofiu alebo to hodne, strašne dávno, ale rád sa hrajem s tými myšlienkami. A povedzme, že kedysi existoval taký filozof, ktorý sa volal Platón, asi ste sa s ním stretli, minimálne na strednej škole, to bol ten pán, ktorý vás vôbec nezaujímal, mňa takisto nie, teda na strednej škole ma už zaujímal, ale taká tá znudná základoškolská filozofia ma tiež nebavila rovnako ako mnohých vás, tak si povedzme, že moja prvá otázka je,
či existuje nejaká platonická forma muža. A tým nemyslím platonickú lásku, ale myslím tým na to, že Platón tvrdil, že kde si hore na nebesiach alebo kde si v nejakom priestore, a ja to budem veľmi vulgarizovať, takže odpustite filozofy, že kde si existujú nejaké idei, ktoré sú ako keby také formičky, z ktorých my sme vyrezaní. Z týchto ideí sme vyrezaní. Čiže tam existuje niekde hore idea slona a tieto slony, všetky, ktoré sú okolo nás, sa na ňu nejakým spôsobom menej dokonalo podobajú. A tak je to aj s mužnosťou a ženskosťou, s maskulinitou a feminitou. Mužnosť je kdesi v nejakej platonickej forme a my ostatní sa k nej snažíme približiť. Lenže ako ju získať? Ako sa stať mužom, alebo ako sa stať možno aj ženou, o tom vlastne premyšľame skôr na platforme Neobyčajná, ale ako sa stať mužom? Ja sa s tým stretávam x krát. A kto je to muž? Viete sami, že to dlhodobo riešim. Niekedy sa dostanete k jednoduchej odpovedi, alebo k veľmi zjednodušenej odpovedi, kedy vám niektorý starší chlap povie, že keď sa staneš otcom, alebo keď, neviem to povedať, aby som aj pred dámami vyznel distinguovania slušne, keď spôsobíš otcovstvo, toto bude dneska, to bude až gentlemanská prednáška, keď spôsobíš otcovstvo, tak vtedy pochopíš, čo to znamená byť mužom. To je silná veta a silné tvrdenie, ale potom je otázka, že ten, kto nie je otcom, alebo ním celoživotne nebude, sa nikdy nestane mužom? Minule som dostal zaujímavú otázku, či muž, ktorý je homosexuál, môže byť správnym mužom, čokoľvek to znamená. Moja odpoveď bola taká, že mužnosť alebo maskulinita nesúvisí alebo nezáleží na sexualite. Pretože ak by záležala, tak by sme nemohli povedať, že muž, ktorý je bez ženy alebo bez nejakého sexuálneho styku alebo muž na opustenom ostrove, kde je on sám a nemá žiadneho partnera, partnerku, sa nemôže stať mužom. A to nie je celkom pravda. Čiže otcovstvo ani manželstvo nie je odpoveďou na mužnosť. Pretože mužom sa nestáva chlap na základe toho, že má ženu. A okolo toho by som sa chcel troška nestočiť. Totižto, mužnosť a mužov netvoria ženy, mužov tvoria iní muži. OK? Môžeme povedať, že otcovstvo a mužnosť sa na istom mieste prekrývajú, ale nie sú identické, sú rozdielne. Muži tvoria mužov. Vráťme sa niekoľko 10 tisíc rokov dozadu a možno sa vrátime pre niektorých z vás len mesiac dozadu alebo 2 mesiace. Ale spomente si na to, aj vy dámy, ktoré nás sledujete, keď ste naposledy boli pri táboraku, pri ohni, uprostred noci. Ja som mal to šťastie, že som bol s takou partiou chlapov v auguste. Boli sme v horách a v jednej chvíli sme padla noc a my sme mali oheň. A sedeli sme okolo toho ohňa. A to je, toto prostredie nazvíme teda perimeter. Perimeter, alebo teda, neviem ako inak nazvať, to okolie, ktoré osvetľuje oheň. Ale toto je veľmi dôležité, pretože toto prostredie, takáto lokalita, kde je oheň a okolo neho sú ľudia a tí ľudia sa nachádzajú tam, kam ten oheň dožiari svoje svetlo a kam dojde jeho teplo, tak toto bolo naše prirodzené prostredie 10 tisíc rokov. A je ním aj dnes. A mne sa to páči ako obraz toho, čo je vlastne úloha muža. Pretože úlohou muža alebo úlohou mužov bolo vždy v tomto prostredí, v tomto perimetri alebo okolo tohto ohňa strážiť ten priestor. Pretože tam, kde bolo svetlo, to bolo to naše. A tam, kde svetlo hraničilo s tmou a v tej tme bola príroda, nepriatelia,
divé zvery. Toto všetko naši predkovia považovali za chaos, za niečo, čo neovládajú. My sme sa nachádzali vždy blízko ohňa a našou úlohou ho bolo strážiť, bolo chrániť, bolo zabezpečovať, bolo ho tvoriť, bolo ho stvoriť ten oheň a vymedziť sa voči chaosu. Muži prinášali v tomto zmysle poriadok do prostredia, v ktorom žili oni a ich blízky a strážili alebo sa vyhýbali tomu, aby vchádzali do chaosu. Pretože príroda bola vždy pre nás niečo, čo sme sa snažili ovládnuť. Bol to chaos, tak ako sme my ľudia rozumeli, do ktorého sme sa my snažili priniesť nejaký, Česi by povedali, že řád. Hej? A zaujímavá vec sa diala okolo ohňa. Viete, keď, a teraz budem hovoriť aj ženám, ale muži mi dajú určite za pravdu a vedia, o čom hovorím, keď poviem, že našou úlohou bolo vnášať poriadok kvôli tomu, aby sme prežili pred chaosom. A hodnota ženy pre muža nebola nikdy v tom, či dokáže zabezpečovať, tvoriť, viesť, chrániť. Ani dnes si muži nevyberajú ženy podľa toho, že by sa na nich pozreli a povedali si, OK, tak táto žena dokáže skvele zabezpečovať, alebo by ma dokázala ochrániť, budem sa cítiť v jej prítomnosti v bezpečí. Rozumiete, sú vlastnosti, ktoré ja volám, že taktické zručnosti, ako je sila, odvaha, sebaovládanie a česť, hovorím o nich v odovzdávaní ohňa, ktoré si muži vážia medzi sebou navzájom a vyhľadávajú ich u iných mužov. Ale tieto taktické vlastnosti, ako je sila, odvaha, sebaovládanie, česť, alebo tieto štyri úlohy, chrániť, zabezpečovať, tvoriť a viesť, my nevyhľadávame u žien. Preto hovorím, ženy neurčujú to, čo je mužné, alebo čo je mužskosť, alebo maskulinita, to určujú muži voči iným mužom. Preto sa navzájom potrebujeme. Znova poviem veľmi dôležitú vec, ktorú opakujem dosť často. Muži a ženy sú do veľkej miery identickí. Avšak sú rozdiely, ktoré sú tak dôležité a tak podstatné, že ich nesmieme zanedbať, nesmieme ich zaznávať, nesmieme ich odmietnúť, nesmieme na nich zabudnúť, pretože z môjho pohľadu to bude viesť k deštrukcii. Deštrukcii kultúry, spoločnosti, tak ako ju dnes poznáme. Možno, že vznikne z toho niečo nové, niekto tvrdí, že lepšie. Ja sa snažím pozrieť na skúsenosť, ktorú máme 10 tisíce, možno, že 100 tisíce rokov späť, ktorá nás priviedla sem. Takže ešte raz. V histórii človeka sa snažíme vnášať poriadok do sveta. My sme asi jediné bytosti, teda celkom určite sme jediné bytosti na tejto planete, ktoré vedome vnášajú geometriu do divočiny. Hej, muž, žena, ľudia, sme si povedali v jednej chvíli, že takže tu je džungľa, kde rastú stromy nejakým spôsobom náhodne, ale my tu vytvoríme takéto štvorcové pole, vedľa neho bude ďalšie štvorcové pole, tu pôjde, tu natiahneme nejaký potok, tu pôjde, fungujeme v priamkách, vo vzorcoch všelijakých a fungujeme v geometrii. Toto považujeme za poriadok. To je jedna vec. Druhá vec, veľmi dôležitá, je, že my dávame slovami, ktoré používame, dávame tvár svetu v našich myšlienkach. Čiže my netvoríme, alebo teda nevchádzame len do chaosu, ktorý je okolo nás v prírode, tým, že do ňoho vkladáme geometriu a všetok tento poriadok, my potrebujeme robiť poriadok aj v našich hlavách. A tento poriadok v našich hlavách robíme tak, že vytvárame slova, pretože zrazu vieme pomenovať veci. Veci, ktoré nedokážeme pomenovať, sú chaos. A v tomto chaose veci, ktoré nedokážeme pomenovať, sa o mnoho lepšie z mojej skúsenosti cítia ženy. Im stačí cítiť, im stačí vnímať nejakú emóciu, ale častokrát muži chcú veci pomenovať. Toto je loď s bojovým označením SC-1250 a tak ďalej. Hej. Tvoríme mýty, tvoríme náboženstva, tvoríme psychológiu, tvoríme filozofiu ako nástroj pre poriadok v našej mysli. Čiže ktokoľvek sa díva na túto prednášku, a má akúkoľvek vieru alebo príklon k nejakej filozofii alebo
má, tak ako ja, rád mýty. Tieto sú z môjho pohľadu, a nielen z môjho pohľadu, pretože tieto myšlienky som sa naučil od iných múdrych ľudí, tu na to, aby sme mali v duši poriadok. Vy viete, že pre mužov aj pre ženy veľmi rád používam práve Jungov psychoterapeutický prístup. A mám tu aj knihu a zrovna nájdete o tom veľmi veľa na internete o archetypoch. A nepísal som to do odovzdávania ohňa, pretože je toho naozaj veľa, všade možné a mám pocit, že tá téma je do značnej miery vyčerpaná, aj keď sa s ňou dá veľmi dobre pracovať. Ale Jung prišiel s tým, že existujú, a teda on vnímal veľmi veľa vecí skrze mýty, sny, ich analýzu a podobne. A nakoniec jeho červená kniha je jedna veľká mytologická, jedno veľké mytologické poňatie jeho vízií a jeho snov. A on hovorí o tom, že dobrým nástrojom pre každého človeka, a ja to používam pri mužoch aj pri ženách, sú tzv. Archetypy alebo pravzory, ktoré nosíme v duši. To znamená bojovník, milovník, mudrc a kráľ. Tých archetypov môže byť ešte rôzne množstvo, rôzni teoretici ich pomenovali rôzne. A tieto štyri archetypy, už jen to je Amazonka, kráľovná alebo matka, vedma a milenka. Tieto archetypy sú nástrojom na to, aby sme my nejakým spôsobom dokázali zmonitorovať, kde sa moja duša nachádza, ktoré vlastnosti sú mi prirodzenejšie, ktoré by som mal posilniť a ktoré mi prirodzene robia problém. Super vec, nechcem sa tomu dnes viac venovať. S mužmi to preberám o mnoho hlbšie a viac. Ja sám túto vec používam. V čom sa však s Jungom, a teraz prichádza to zvláštne, v čom však s Jungom nesúhlasím, sú dve veci, ktoré sú pre mužov podľa mňa veľmi podstatné. Jedna vec je vražda hrdinou, chcem sa k nej dostať, a druhá vec, ktorá bude možno dnes trošku kontroverzná, je to, čomu veríme mnohí, aj vy, ktorí sledujete túto prednášku, a to je feminná duša. Jung totiž to hovorí o duši ako o nej, ako o žene, ako o ženskej energii. To znamená, že podľa Junga, aspoň tak, ako tomu rozumiem ja a možno tomu rozumiem zle, je muži aj ženy majú dušu, ktorá je primárne feminná, alebo je žena. To je tá večná duša, ktorá je zobrazená ako žena, ktorá, a ten prístup jeho, ako keby až prechádzal do uctievania ženy. Kde sa to zrodilo u Junga? A tamto chcem trošku odkopať. Jung totiž to prevzal túto ženskú dušu, ktorú pripisuje aj mužom, z Danteho božskej komédie. Božská komédia. Učili ste sa Dante Alighieri, Božská komédia. A v tej božskej komédii je to uctievanie ženy práve preto, a teraz vám niečo odkryjem, ak ste o tom nevedeli, že Dante sa vo svojom živote zamiloval platonicky do ženy, myslím, že sa volala Beatrice, ktorú niekoľkokrát stretol na ulici a videl v nej božskú krásu a ideál ženy. On s ňou nikdy v živote nič nemal, ani sa k nej pravdepodobne neprihovoril, len ju videl, vedel o nej, ale zobral si za manželku niekoho celkom iného, mal so svojou manželkou deti a tak ďalej. Ale túto Beatrice zboštil tak, až mala vplyv na jeho božskú komédiu a tak ju idealizoval. No a Jung vybral tento prvok práve z božskej komédie. Aspoň tak som sa k tomu dopracoval. Ja tak tomu rozumiem. Môžete ma poučiť, ak je to inak, alebo máte o tom iné vedomie. Prečo to sa okolo toho toľko točím, je, že idealizáciou ženy sa dostávame k jej zbošteniu. A toto zboštenie ženy je popredkávané celou našou kultúrou. Ak si pozriete rytierske kódexy, alebo to gavalierstvo rytierske, ktoré sa aj pretavilo potom vo viktoriánskom období do správania mužov, je o tom, ako keby žena bola postavená na oltár. A toto nemá byť nič proti ženám. Toto naozaj nie je proti ženám.
Ja len chcem povedať, že žena je žena. Nie je nič viac a nič menej. Preto nepatrí na oltár, aby ju muž uctieval, takisto ako muž nepatrí na oltár, aby ho uctievala žena. Ja vám poviem, ako dnes uctievame ženy my muži. Nezdravo. Kedy je to vadné? Je mnoho mužov, ktorí hovoria, keď budem mať ženu, tak sa zmením. Prestanem hrať počítačové hry a budem sa venovať niečomu, čo už teraz viem, že je produktívnejšie. Nebudem závislý na neviem čom. Začnem zdravšie žiť. Keď budem mať ženu, tak sa všetko zmení. A to je problém, pretože motiváciou muža k dosahovaní ideálu alebo tej pravej mužnosti nemôže byť žena. Pretože ak tá žena odíde, muž znova padne. Ak je motiváciou žena, je problém. A Robert Bly vo svojej knihe Železný Jan hovorí o tom, že keď mladý nezrelý muž stretne ženu so zlatými vlasmi, takzvanú bohyňu, a zamiluje sa bezhlavo, mal by odísť, odstúpiť od nej a pracovať na svojom charaktere, aby sa jedného dňa k nej mohol vrátiť ako rovnocenný partner. Pretože chlapec zamilovaný do ženy so zlatými vlasmi, zoberte ako obraz, jej nikdy nemôže byť rovnocenným partnerom, pretože je to pre ňoho bohyňa, ktorej sa on bude kláňať. A možno to znie lákavo, ale vo svojej podstate a v realite to je vec, ktorá je destruktívna pre akýkoľvek vzťah. Čiže keď sa pýtame na tú otázku mužnosti od začiatku, že kto alebo čo to znamená byť mužom, tak to určite neznamená nasledovať ženu. A čo nám dáva zmysel? Ako vždy, je rovnováha. Ja rozumiem tomu, že kedysi, keď úlohou mužov bolo vraždiť vo vojnách celodenne, bolo určite príjemné, ja neviem, že si odsekol hlavu trom chlapom alebo si zabil štyroch mužov nepriateľského vojska, videl si čreva a všetko to, celý deň si sa brodil v bahne. Bolo veľmi príjemné prísť večer k žene a vnímať tú úplne inú energiu a vnímať to prijatie, pokoj. Bolo oslobodzujúce stretnúť ženu. Ale žena, ani zboštená žena, z vás lepšieho muža neurobí. Lepším mužom musíte chcieť byť. Totižto, ak by zboštená žena mala takýto vplyv, že sme lepšími mužmi, tak musím povedať, že, a teraz mi odpuste, ak sa dotknem nejak vášho presvedčenia alebo vašej viery, tak by celá katolícka cirkev bola plná dokonalých mužov. Dnes je to ale vypuklejšie ešte, pretože už nelovíme, nezabíjame a nesúťažíme medzi sebou, lebo už aj súťaženie sa častokrát ukazuje ako toxické, ako nesprávne. Takže my nemáme ako keby tie mužské výzvy tu na sídliskách zavretí v malých izbách. To, v čom sme 100 000 rokov žili, je preč. Ale ženský princíp ostal. A ženský princíp rastie. Čo je úplne super. To je v pohode. Na ženskej strane je to OK. Ale čo s nami? A teraz trošku vystúpime z tej krabice, out of the box. Moja otázka je, či si myslíte, že jedna odpoveď vládne všetkým. Či vieme, prečo si myslíme niektoré veci a prečo im veríme. Jedna odpoveď vládne všetkým mi pripomína ten Sauronov prsten z Pána prstenov. Lenže ten jeden prsteň viazal do temnoty. To, čo vám teraz budem hovoriť, možno tak nie, možno tak je, ale v každom prípade majme odvahu premýšľať. Takže moja otázka na vás. Prečo dnes veríte tomu, že každý z nás má v sebe mužskú a ženskú časť? Odkiaľ prichádza toto presvedčenie, že máme v sebe maskulínnu aj feminínnu časť?
Pretože ja som o tom tiež bol dlhú dobu presvedčený. Že to tak je, pretože mi to tak povedali niekto. Moje emócie, alebo môj sklon k slzám, alebo k láskavosti nazval feminnou stránkou. Alebo to je to, že sa v tebe prejavuje tá ženská časť. A keď sa žena správala hlučne, alebo odvážne, alebo silovo, tak to nie, to, tak je niekto povedal, no tak to ona má taký silný maskulínny princíp v sebe. Ten muž v nej prevláda. Je to naozaj tak? Čo keby sme o tom pochybovali? Čo keby sme pochybovali o tom, že každý z nás má mužskú a ženskú časť? Čo keby sme povedali, že muži majú iba mužskú časť a ženy majú iba ženskú časť? A že práve tieto mužské a ženské časti, mužské v mužoch a ženské v ženách, sa prejavuje buď slabšie, alebo silnejšie. Nič viac. Čo keby sme hovorili, a hovoríme o mužoch, čo keby sme hovorili o viac alebo menej maskulínnych mužoch, namiesto toho, aby sme hovorili o tom, že tá žena v ňom je silnejšia. Ešte som sa nestretol s tým, že by, keď sa správam citlivejšie, láskavejšie, vnímavejšie, emotívnejšie, že by za mnou prišla nejaká žena a potľapkala ma po pleci a povedala, že tak ty úplne rozumieš, čo to znamená byť ženou. Teraz si prežil, čo to znamená byť ženou. A nikdy by som ja osobne nepovedal, že keď sa žena správa silovo, odvážne, hrubo alebo racionálne, že by som jej povedal, no tak ty úplne chápeš, čo to znamená byť mužom, lebo máš silnú maskulínnu stránku. Nie som presvedčený o tom, že tento typ chovania hovorí o tom, že je niekto viac muž, alebo teda, že je žena viac mužská a muž viac ženský. Naopak, skôr premýšľam nad tým, že môžeme hovoriť o viac alebo menej maskulínnych mužoch a viac alebo menej feminínnych ženách. OK. Prečo je to dôležité? Pretože toto nové presvedčenie, ak je platné, hovorí o tom, že by sme mali viac pracovať na svojej maskulinite, ako sa vyhovárať na feminitu. A to hovorím vám, muži. Viac pracovať na svojej maskulinite a zvyšovať schopnosti, ktoré sa cenia medzi mužmi. Hovorím o tom, že by ste mali, alebo že by sme mali byť menej citliví, alebo hovorím o tom, že by sme mali, že by muži nemali plakať, vôbec. Na to je ten archetyp milovníka, aby sme mohli prejavovať emócie a my ho v sebe nesieme. Nepotrebujeme v sebe ženský princíp na to, aby sme mohli prejaviť emócie. OK? Viac ako zápas, alebo viac ako zápasiť o tú maskulínu a feminú časť, navrhujem riešiť rôzne aspekty mužnosti. A medzi rôzne aspekty mužnosti teda patrí práve to, ten milovník, bojovník, mudrc a kráľ. To sú aspekty mužnosti, ktoré vám plne pokryjú mužnosť a to sú aspekty ženskosti, ktoré plne pokryjú ženskosť. A tak je priestor pre mužov, aby boli citliví a tak je priestor pre ženy, aby boli racionálne, bez toho, aby sa vyhovárali alebo museli sa snažiť o nejakú mužskú alebo ženskú energiu. Hej, naproti. Asi ste tomu porozumeli. Druhá vec, s ktorou by som nesúhlasil u Junga, je jeho snaha o zabitie hrdinov. A teda preskočme od tejto témy, uzavrime to tak, že muži nenasledujú ženy, aby boli lepšími mužmi, ale nasledujú mužov, aby im ukázali, ako to urobiť, ako byť lepším mužom. OK? To je jedna vec, ktorá tu by mala zarezonovať v tejto prednáške. Druhá vec, ktorú chcem povedať je, a Jung hovorí, že by sme mali zabiť svojich hrdinov. Znie to veľmi odvážne. Hovorí to preto, aby sme ich neimitovali. Hej? Hovorí, že mladý chlap alebo mladý chlapec vždy potrebuje nejakého hrdinu, aby mal koho nasledovať, ale v istej chvíli musíme zabiť svojich hrdinov, aby sme ich neimitovali a boli sami sebe originálni. A je to vlastne trend, ktorý aj dnes máme, keď odmietame povedať, že tak tento človek je pre mňa vzorom, to je môj hrdina,
A to je človek, na akého by som sa chcel podobať, alebo človek, ktorého nasledujem, pretože sa bojíme toho, že nebudeme originálni. Ale opak je pravdou. Každý z nás a každý muž, ktorý pôjde počuť, keď túto prednášku by mal počuť, že my potrebujeme vzor správania, potrebujeme vedenie. Vždy to tak bolo. Potrebujeme štandardy. Pretože povedať, že nemáme žiadnych hrdinov, zabiť ich, je to ničeho. Zabitie Boha. A Nietzsche hovorí, že my zabíjame toho Boha a že kto ho vlastne nahradí? Čo budeme teraz robiť? A čo bude tento svet, keď sme zabili ideály a zabili sme dobro? My to potrebujeme. My potrebujeme dobro, my potrebujeme ideály, my potrebujeme niekoho, koho budeme nasledovať a kým sa budeme stávať. A znova, ja keď nasledujem svojho hrdinu a snažím sa žiť tak, ako on, tak vytváram svoj originálny život. Svoj originálny život, pretože kohokoľvek budete v živote aj kopírovať, môžeme to povedať tak škaredo, tak to budete robiť svojou vlastnou cestou a budete tam pridávať svoju osobnosť a v tom momente to už nie je kópia, ale je to vaša originálna cesta. Vráťme sa trošku k tomu, a keď som na začiatku spomínal otcovstvo, tak si povedzme dva pojmy teraz. Empatia. Empatia je z môjho pohľadu úloha materstva. Ženy sú skvelé v tom, že vedia vytvoriť atmosféru prijatia. To, aby sa cítil každý OK, aby sa každý cítil prijatý, aby sme sa všetci cítili rovní na jednej úrovni. Aby si bol OK. Výzva, teda empatia. To druhé slovíčko je výzva. A to je úloha otcovstva, alebo úloha maskulinity. Aby si robil, že veci budú OK. Dva pojmy. Muži a ženy sú rovnako dôležití. Ženy preto, aby sme sa cítili OK. A muži preto, aby sme robili veci, ktoré budú OK. Alebo robili ich tak, že budú OK. Čiže empatia a výzva. Poďme trošku k mužskému ideálu, kde sa s týmito ešte dvoma slovíčkami pohráme. Svet žien z môjho pohľadu funguje horizontálne. Inak ešte ste tu? Ešte ste tu, lebo chat nám nejak nejde. Nejakým spôsobom tam nesúhlasíte alebo neodmietate to, čo hovorím. Tak len sa pýtam, či vnímate, OK? Lebo je nás tu nejaká kôpka, aspoň YouTube to tak sľubuje. Čiže ak ste tu, tak potom dajte vedieť do chatu, že áno, že registrujem, nezaspal som, ale môžem začať kričať trošku viac, kebyže to malo byť viac plamennejšie. Ale prepáčte mi, ak sa strácam a odbočil som, vy tu nie ste kvôli tomu, aby ste so mnou kecali. A ešte raz, svet žien z môjho pohľadu je horizontálny. Je usporiadaný tak, že sme si všetci rovní, všetci sa cítime dobre. A sme tu na to, aby sme sa povzbudzovali, aj keď vieme, že to nie vždy tak funguje. Nie je to ideálny svet, ale ženy fungujú primárne v horizontálnych vzťahoch, v prijatí a v atmosfére povzbudzovania. Muži alebo mužský svet je vertikálny. My radi hľadáme to, čo je lepšie, to, čo je vyššie, to, čo je rýchlejšie, silnejšie, výkonnejšie. Ďakujem, že ste tu, ďakujem, že súhlasíte a že nedriemete, super, výborne. Čiže mne, ktorý sa pohybujem, som obklopený ženami a vnímam ten ženský svet a som jeho súčasťou, tak ako som súčasťou mužského sveta, ale dochádza to, že tým, ktorí hľadajú bezpečie, a je to úplne OK, bezpečie toho feminného priestoru, bezpečie tej domácnosti a možno, že bezpečie toho maminho prijatia, aj obrazne, poviem OK, ale ja sám chcem hľadať dobre, lepšie a najlepšie. A to je tá mužnosť, ku ktorej ja chlapov volám. Poviem vám, ako to myslím a kde sa to prejavuje. Tým, že som tréner, tak mi napadá jeden taký obraz. Reakcie žien. Keď niektorá povie, že začala chodiť do fitka, alebo že začala cvičiť, alebo že začala behať, sú zvyčajne
na Instagramoch, aspoň to, čo vnímam ja, a ten svet vnímam dobre. Nejaká žena sa odfotí vo fitku, alebo v zrkadle teda, a ostatné jej kamošky jej napíšu, že to je skvelé, to je super, že si sa na to dala, je to výborné, vyzeráš úžasne, do toho dáš to, zvládneš to, drž sa. X komentárov, si skvelá, úžasná, bombová špica a tak ďalej. Prijatie, horizontálne, skvelé. Keď dá chlap nejakú fotku, začal som chodiť do fitka, ostatní chlapi mu odpíšu, a jeho kamoši, keď dá fotku, mu odpíšu, že aj tak si slabý, čo je podľa mňa super, alebo mu povedia, že máš malé ruky, alebo máš malé nohy, alebo začal si chodiť do fitka 30 krát, haha, alebo vyzerá, ako keby si nikdy netvičil, alebo začne sypať. Hej, že vlastne sa tam objavia výzvy. Objaví sa tam plno takých podpichnutí, objaví sa tam strašne veľa takých na prvý pohľad neprajných komentárov, ktoré v našom svete ale znamenajú výzvu. Keď sa tieto dva svety premiešajú, no predstavte si, že by sa takáto svorka mužov pustila do takýchto komentárov pod fotku nejakej svojej kamarátky. Že by jej napísali, že haha, aj tak vyzerá, že necvičíš, si slabý kus a neviem čo. Bolo by to zdrcujúce. Pretože fungujeme v odlišných formách, v odlišných štruktúrach medzi sebou. A to, že sa učíme hovoriť navzájom jazykom jedným druhým, je skvelé. A je to nutné a potrebujeme sa. Ja viem, že to teraz možno vyzerá tak veľmi vypuklo, ale je to skôr pre formát tejto prednášky, že tak striktne delím mužský a ženský svet. Oni sú, vy viete, ste dospelí, premýšľajúci ľudia, oni sú veľmi často, sa prelínajú v mnohých veciach. Okay? Čiže chlapom teraz hovorím, muži potrebujú povzbudzovať mužnosť. Nie tak, ako to robia ženy. Ženy ste v tom skvelé, ale my to nemôžeme robiť tak. Ja nemôžem napísať predsa chlapovi pod jeho fotku na Instagrame alebo kdekoľvek, že jej, ty si aký super, že si sa na to dal, držím ti všetky prsty a cvič hlavne, neprestaň a teším sa na to, kedy zacvičíme spolu. Hej, znie to absurdne. Akože medzi ženami by to bolo úplne super, ale muži potrebujú povzbudzovať mužnosť iným spôsobom, ale potrebujú to robiť. My potrebujeme si okrem týchto sarkastických, cynických poznámok, v ktorých sme skvelí, si potrebujeme dávať energiu, pretože mužnosť umiera. A teraz nechcem strašiť, lebo ona sa znovu oživí, alebo sa oživí iným spôsobom, ale je to na nás. Tú cestu za nás nikto neprejde. To je o tebe a o mne. Ja som kedysi písal o taký článok, môžete si ho nájsť na mužom.sk, ktorý hovorí o tom, prečo vnímam slnko ako taký dobrý symbol mužnosti a častokrát sa luna, alebo mesiac, alebo aj bohyňa, alebo teda boh Chors v tej slovanskej mytológii prisudzuje skôr ženám, hej, aj ten mesačný cyklus a tak ďalej, ale slnečná energia sa prisudzuje častokrát mužom. A viete, že ja nie som veľmi ezot šmrcnutý a že mne veľmi rozumiem tým energiám, aj keď sa učím od žien, ktoré aspoň minimálne rozumie tomu, čo sa mi snažia povedať a niekedy sa to darí. Našťastie, mám s tým veľmi dobré zážitky. Tak si poďme povedať, že čo je ten mužnosť po maďarsky, čo je tá mužnosť a čo je jej ideálom, alebo ako by sa mala prejavovať. Okay? Čiže mužnosť v tomto obraze slnka alebo ohňa, toho perimetra, o ktorom som hovoril, prekonáva temnotu. To je úloha mužov. Prekonávať temnotu, strážiť temnotu, nepustiť ju bližšie, nepustiť ju do svojho života, alebo jej rozumieť minimálne a vedieť do nej vojsť tak, aby som z nej sa dokázal aj vrátiť k tomu ohňu. Čiže prekonávať temnotu. Za ďalšie, mužnosť má vyžarovať z mužov. To znamená, keď vôjdem do miestnosti, nie je to o tom Neil Straussovom The Game, že teda vôjdem tam nejak koký, nejaký namyslený s nejakým veľkým klobúkom, s pavým perom, aj keď proti gustu žiaden dišputát, ale mužnosť je niečo, čo z nás má vyžarovať. Je to autentická seba dôvera v silu, v sebaovládanie, v čest a v odvahu.
Autentická seba dôvera v tieto štyri taktické zručnosti. Ďalej, mužnosť umožňuje poriadok. Dnes vyjde podcast v noci o limitoch a o poriadku a o tom, ako je dôležité občas vytvárať nejaké steny a hranice. A myslím si, že toto je jedna z vecí mužnosti. Vytvárať poriadok a dávať veciam limity a držať tú rieku v korite. Ďalšia vec, mužnosť dáva život. A to nie je len život fyzický, to je tá príjemná časť, ale aj povzbudzuje život v iných. Úlohou muža je častokrát povzbudzovať iných k tomu, a mnohokrát aj ženy, čo v nich vidíš, ten potenciál, ktorý v nich máš odhaliť a povzbudzovať. Aj častokrát je to úloha otcov, ktorú zanedbávajú, povzbudzovať svoje deti, svoju ženu, svoje okolie k výkonu a k takej životnej energii vnútornej. Ďalšia vec, mužnosť inšpiruje. Mužnosť inšpiruje veky v príbehoch, v mýtoch, v legendách. Máme. A teraz nechcem tým povedať, že ženskosť neinšpiruje. Samozrejme, keby som hovoril ženám, budem hovoriť, že ženskosť inšpiruje a má inšpirovať a môže inšpirovať rovnako tak mužov ako ženy, ale my potrebujeme mužov, ktorí budú inšpiratívni. To môže byť epos o Gilgamešovi, alebo to môže byť život Elona Muska. My aj dnes prežívame tieto príbehy. Ale nesmieme zabúdať na to, aby sme tieto príbehy vyťahovali von. Posledná vec, mužnosť je konštantná. To znamená, drží sa seba. Pracujem na nej permanentne. Neodpadávam od toho, alebo nepoviem si, už je dosť. Erik píše a ja chcem s vami komunikovať, čiže to prečítam a potom pôjdeme ďalej. Mňa podporilo to, keď mi priatelia napísali do správy, že je inšpiratívne, keď cvičím a vďaka tomu začali cvičiť aj oni. Čiže ma motivovali naplňanie vlastností, o ktorej zvykneš hovoriť, viesť. Super. Hej, a to je to, že OK, inšpiruješ ma. Je to dobré. Mne ja nepotrebujem v posilovni alebo pri práci fyzickej alebo pri písaní článkov to, že by to niekto vychválil do neba. Stačí mi, keď iný chlap príde a povie, dobre, stačí, úplne super. Som nabudený tak, ako keby mi napísal list o tom, že aké to je dobré. Nepotrebujem ten list. A poďme teda trošku ďalej. A budeme končiť a nechám vám čas na otázky. Keď idete, a teraz to je môj odkaz mužom, keď idete temnotou, chlapi, muži, zajtra vás to možno čaká. Keď idete temnotou, a toto je vlastne odkaz univerzálny, keď idete temnotou a zabúdate na to, kto ste, pamätajte, čo ste. Ešte raz, keď idete temnotou, a zabúdate na to, kto ste, zabúdaš na to, aké je tvoje meno a v čom si dobrý. Myslí na to, čo si. Si muž. A s tým, že si muž, prichádza niekoľko veľkých zodpovedností, veľkých schopností. Tomu ja hovorím, že semper virilis. Zostaňte mužný. My totižto žijeme uprostred kráľovstva ničoho. Tak volám tento svet ja, keď sa dívam na tie prázdne obaly, reklám a tak ďalej. Žijeme uprostred kráľovstva ničoho, kde máme slúbené 2 dni voľna v týždni, ako väzni, ktorí vychádzajú na vychádzku na dvor. Keď skončí naša funkčná doba, funkčná užitočnosť, tak ťa prepustia na slobodu dôchodku, kde nevieme nakoniec skutočne žiť. A to je tragédia. My ako muži, vy ako ženy, sme zodpovední za to, aby sme sa naučili žiť slobodu už v tomto čase. Aby sme sa nestali otrokmi tohto kráľovstva ničoho a tohto systému, ale aby som si uvedomoval, čo sme. A čo je naša sila, a čo je naša sloboda, a čo nás učí žiť práve toto všetko. Sílu, sebaovládanie, česť, odvahu. Čo to znamená tvoriť, viesť, chrániť, zabezpečovať. Aby sme sa neprebrali, aby sme nežili ako otroci v Matrixe,
a prebrali sa niekde na dôchodku, kedy už len dožijeme. My dnes potrebujeme žiť tieto cnosti, tieto hodnoty, akokoľvek to vypojmete je na vás. A stať sa, ja tomu tak hovorím poeticky, vznešenými zvieratami. Vznešené zviera sa učí žiť slobodu kvôli síle, vôli a intelektu. Ja sa snažím nerelaxovať, ale neustále sa rodiť nový. To už je taká moja filozofia mužnosti. O tom vám budem hovoriť niekedy a kedy. Nezabudnite hovoriť áno sebe, samému, aby ste boli k dispozícii potrebným, núdznym, tým, čo potrebujú vašu silu. Hovorte áno sebe. Tak, dajme si 10 minút na otázky a potom ma čaká ešte dnes jeden nočný beh a snáď aj rozdávanie kníh. A poďme ešte chvíľočku s vami komunikovať. Zdalo sa vám to, nezdalo, má to hlavu, petu, môžem to tu nechať na tom YouTube, alebo to radšej vypustíme a nahráme, keď to budem mať zrozumiteľnejšie pre vás poskladané. Povedzte si vy, lebo teraz určite točiť tu ostane pre tých, ktorí prídu neskôr a inokedy. František píše, že čo ak moja manželka nechápe môj mužský vertikálny princíp? Ty by si hlavne nemal svoj princíp, alebo hej, tú hierarchiu vertikálnu používať na svoju manželku. Tento vertikálny princíp funguje medzi mužmi. Ty sa máš naučiť hovoriť jej jazykom, pretože si vstupoval do vzťahu, kde si vedel, že ona je žena. Tvoj úlohou je teda hovoriť takým jazykom, aby mu rozumela. Medzi mužmi hovor takým jazykom, aby rozumeli oni, možno tým, ktorí tie vlastní, ale druhá možnosť je samozrejme, pustí jej túto prednášku. Alebo nejaký odšot jej urob z tohto. A Zuzana Palac hovorí, že škoda, že to nebylo delší. Ono, ja som sa len strašne zakecal, lebo popravde ti ukážem, že toto bol vlastne druhý papier. Ešte tu máme jeden ďalší, potom tu máme ďalší a potom tu máme ďalší. Takže to pokračovanie filozofie mužnosti, ja verím, že bude v tretej knihe. Lebo druhú už mám v hlave nejakým spôsobom a tretia by mohla byť takéto dielo, že filozofia mužnosti, až tam dozriem za pár rokov. Takže ak nemáte žiadne otázky, tak to asi ukončíme, ale predsa len ešte chvíľočku počkám, pretože tu máme nejaký delay. Erik, má to hlavu a petu? Ak by k tomu bolo pokračovanie, bolo by to super. Diabol 991 píše. Určite to tu nechaj, deti zaspali pred chvíľou. Sú tam. Čau, Matúš. Patrik, má to hlavu a petu? Ďakujeme, by the way. Veľmi sa mi páči tvoj dnešný plán behať a rozdávať knihy. Plus to, čo robíš, naozaj funguje a pomáha. Stanka hovorí, takže kedy pokračovanie? No, to pokračovanie je tiež nejednoduché, lebo sa tam hovorí o v tom pokračovaní totiž to hovorím o axis mundi, alebo o osi sveta a hovorím tam o Odinovom tróne. Ten Odinov trón sa volá Hlidskjalf. Čiže tam sú ďalšie zaujímavé veci. A o tom, ako my môžeme sedieť na Odinovom tróne a prečo je dôležité mať aspoň jedno oko k dispozícii vševidiace. A takéto mytologické veci, ktoré sa snažím pretavovať do nášho jazyka. A nevylučujem, že pokračovanie bude, ale skôr mám pocit, že si to necháme do knihy. Ale možno ma presvedčíte, že sa tu ešte takto za nejaký čas objavím. Som veľmi rád za tieto lajky. Dislajky nám zrušil YouTube, tak podľa vašich reakcií to nie je až taký problém. A to bude asi z vašej a teda aj z mojej strany všetko. Takže ďakujem, že ste tu dnes boli a ďakujem aj za to, že ste vydržali celý ten čas. Som rád, že vám to dávalo nejaký zmysel. Teraz, keď to vypnem, verím, že sa to uloží na YouTube, takže ak ste prišli neskôr, môžete si to pozrieť zo záznamu. A toľko na dnes. Môžete počúvať ešte podcast Mužom.sk, ktorý vyjde dnes hneď ako dobehám. A teda do polnoci tu bude, alebo vás bude čakať ráno na vašich platformách. A ak by ste sa náhodou chceli dostať ku knihe Odovzdávanie ohňa, tak ma niekde teraz v Košiciach stopnite
alebo si ju môžete objednať na odovzdávanieohňa.sk a ja vám ju pošlem, verím, že ešte do Vianoc to stihneme. Ak nás pozeráte v roku 2150, tak som mŕtvý a táto kniha sa podáva z generácie na generáciu, čiže musíte ju hľadať u svojich prapradedov. Prajem vám pekný večer, lebo už kecam. Takže ahojte.